Úryvky z knihy Zázrak. 21. deň. Veľkolepé výsledky. Môžete si predstaviť, že posýpate zázračným prachom udalosť, ktorá má dobre výjsť. Buďte veľmi opatrní, lebo podľa zákona príťažlivosti pritiahnete k sebe to, na čo myslíte a čo cítite, či už zlé alebo dobré. Ak však žiadate o veľkolepý výsledok a pociťujete zaň úprimnú vďačnosť, využívate matematicky presný zákon príťažlivosti a veľkolepý výsledok sa raz niekde musí dostaviť. To je zaručené. Zákon príťažlivosti nepozná náhodu a vy dosiahnete to, čo si myslíte a čo cítite. Ak ste vďační za veľkolepé výsledky už vopred, využívate zákon príťažlivosti a meníte nádej a náhodu na vieru a istotu.